Z krabičky vyberieme kartičku s písmenom P ako púpava. Dieťa sa s ňou oboznámi. Najskôr vizuálne s ilustráciou púpavy, ktorá je tvarom rovnaká ako samotné písmenko P. Potom prečítame dieťaťu básničku, ktorá sa nachádza na druhej strane edukačnej kartičky. Dieťa má stále pred sebou edukačnú kartičku s písmenkom P ako púpava, pričom sa začneme rozprávať o púpave. Keď púpava odkvitne, po krajine lieta púpavové páperie. Malé padáčiky. Tie malé padáčiky sú semienka púpavy. Vietor ich roznáša sem a tam po krajine. Keď malý padáčik, takéto semienko dopadne na zem, tak na tomto mieste z neho vyrastie neskôr nová púpava. Neskôr s dieťaťom vedieme dialog pomocou podporných otázok. Vedia sa semienka premiestňovať po krajine? Kto roznáša semienka po krajine? Čo vyrastie z malého padáčika z takéhoto semienka, keď dopadne na zem? Táto edukačná úloha je zameraná na uvedomovanie si životného cyklu rastlín, konkrétne na rozmnožovanie rastlín.